Dobre, dostali sme takúto otázku, že aké značky figurok sú kvalitné a cenovo dostupné, hej? Keďže sa ideme riešiť cenovo dostupné, tak to rátame, že do 30 eur. Keď rátame do 30 eur, tak v tom momente máme na výber len dve konkrétne značky, ktoré odporúčame. Jedna je, ako sme už hovorili naposledy, sú Sega, konkrétne Figurizma, bohužiaľ Figurizmy už máme všetky vypredané, alebo Luminasta. Hej. To sú značka kvality, to vždy odporúčame. Ceny sú tam, tieto figurky stojí väčšinou okolo 30 eur. Ale čo sme objavili, čo sú po nás ešte lepšie figurky, sú tieto Artist Masterpiece. Tie figurky sú nádherné a koľkokrát sú to není len také figurky, ktoré len stoja, ale majú aj niečo k sebe, hej. Napríklad táto čarodejnica, ktorej meno som zabudol, má pod sebou aj také zrkadlo, že ju to odráža, čo je veľmi fajn. Ale čo je na tých figurok fantastické, že tam sa cena pohybuje okolo 25 eur. A keby sme si to porovnávali napríklad s Bandaiom, ktorý stojí okolo 40 eur, tak tá kvalita je rovnaká. Čiže pokiaľ naozaj hľadáte cenové dostupné figurky, tak určite odporúčam Artist Masterpiece. Hej. Bohužiaľ, čo sme kúkali online, tak tieto Artist Masterpiece väčšinou majú iba waifu. Čiže keď hľadáte nejakých svojich husbandov, tak musíte hľadať skôr tú Segu. To je asi všetko. Ak máte nejaké ďalšie otázky, napíšte nám do komentára.